Prichádza náš čas, aby sme im dali indíciu. Z kanála to neplatí. Je to nejaká hra? Áno. Čo? Neviem. Prázdny nemá význam. A nejakú normálnu robotu mať to nič? Cibuľu nenakrájaš. Kámo, ja doma režem cibuľu pohľadom. Oh. Dáme si pár cvičení, aby ste teda do budúcnosti možno vedeli lepšie uhádnuť samotných hostí. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.